Mirko, aký bol prvý ročník PANu a aký bol 31. ročník PANu? Nemáš ťažšie otázky. Prvý ročník PANu vždy spomínam, ako sme zbalili koberec na osvete, preniesli sme ho na chodbu učilišťa kožiarského. Bisťo doniesol 2 repráky, urobili sme kvázi pódium a potom sme nosili stoličky s Evou Stankovianskou, Štovčíkovou a začali chodiť ľudia a naraz hrali moje decka zo štúdia, Tomáš Berník a Janka a ďalší. A Tomáš mal, hádam, 4 roky či koľko a naraz bol PAN a udiala sa taká zázračná vec, že všetci chceli druhý ročník a už od druhého ročníka určite sme mali dielne, minimálne 3 dielne a medzi nimi aj Karel Prajs s klaunovskou dielňou. My už sme vtedy robili klaunovskú dielňu a žonglovanie. My sme hlboko ďaleko predbehli tie moderné žonglovacie veci a nové cirkusy a kadečo. A naozaj už druhý ročník mal nejakých 120 ľudí a potom sme rástli a rástli. Takže ten prvý ročník mám v sebe stále v tomto smere a tento prvý ročník, ten bol pre mňa veľmi zaujímavý, lebo som získal čistú hlavu. Ja som nemusel mať zapratanú hlavu, kde ubytujeme, ako zoženieme peniaze, čo budeme, kto bude hrať, prečo, ako, čo, kde, či už sú roznesené plagáty, či už je to, či už je tamto. Ja som na to nemusel myslieť. A môj prvý ročník, ja som bol skoro ako účastník. To bolo za odmenu, Aj keď si ľudia vraveli, Miro, už budeš špekulovať, počkaj ešte rok, 2, už budeš špekulovať, budeš vymýšľať. Nebudem ja vymýšľať. Toto bolo pre mňa veľmi zaujímavé. Vnímal som všetko, čo sa dialo, vnímal som to s čistou hlavou, že nemusím riešiť, či vyjde ekonomika, nemusím riešiť, že keď nevyjde ekonomika, ako to vykryjem, hej, ako si rozdelíme dlh, alebo bože volačo. Takže vnímal som ľudí, vnímal som atmosféru a tešil som sa, že pokračuje niečo tak úžasného, čo pomohlo toľkým ľuďom otvoriť oči, otvoriť duše, otvoriť dvere do umenia a to, že veľa ľudí žije umením, je ich zásluha, že dokázali prísť na PAN, dokázali tie dvere sami otvoriť. My sme nikomu neotvárali dvere, každý si ich otvoril sám. My sme len ukázali také dvere, také dvere, také dvere. A chceš ísť, choď, vyskúšaj, poď. A ten PAN je tak ústretový a rodinný, že vlastne tu nie je negatívna odozva, že keď človek vyskúša a nevyjde mu to, tak sa nič nedieje. Vyskúšaš na druhý rok niečo iné, alebo proste vyskúšaš niečo, alebo zistíš, že nie si mím, že si režisér, že si divadelný kritik alebo niečo a naraz máme tisíce ľudí, ktorí žijú šťastne a môžu byť aj ITčkári, alebo stolári, alebo hocičo, ale majú v sebe umenie a majú svoj krásny život so svojou robotou, ale aj s umením. Čo by si poprial PANu do nasledujúcich rokov? Preboha, ale nech to pokračuje. Nech to pokračuje, nič viac. Ja si neprajem nič iného, lebo toľko dobrého, čo je na PANe, sa zmestí do každého človeka, ktorý príde, keď je ochotný, keď je úprimný, keď je slobodný a keď chce niečo so sebou urobiť. Takže preto je PAN dôležitý a ako budem sa tajne modliť, aby každý rok bol plný PANu a ľudí, ktorí prejdú PANom. Ďakujem. Ja ďakujem.